I have been coming to Bratislava since 2012, and since 2012 I have been staying at Hotel Devin. Z času na čas sa veľmi radi hýčkame, pretože kto by to nemal rád. A Hotel Devin je vždy naša prvá voľba, keď si chceme naozaj oddychnúť. Sme nezávislý hotel, nepatríme do žiadnej medzinárodnej hotelovej siete a tento fakt prináša jednu veľkú výhodu a to je flexibilita. Every time I was greeted with a lot of smiles, I was pampered. The staff of Hotel Devin, they are all wonderful, very friendly, attentive. The rooms are always clean with a great and outstanding view. Hotel Devin nám ponúka priestranné a čisté izby a hlavne skvelé jedlo v originálnej francúzskej reštaurácii. Hotel Devin ponúka svojim hosťom nielen ubytovanie, raňajky alebo kvalitnú gastronómiu vo francúzskej reštaurácii, ale širokú paletu ďalších služieb. Či už si chceme zaplávať, oddychnúť si v párnej alebo fínskej saune, alebo si dopriať skutočne originálnu thajskú masáž, čo je môj osobný favorit. Okrem toho je Hotel Devin na naozaj vynikajúcom mieste, doslova v samom srdci Bratislavy, čo je skvelé. Hotel Devin bol založený v roku 1954 a vždy nejakým spôsobom spätý s históriou Bratislavy. Bolo to vždy miesto, kde sa stretávali prominentní hostia, či už to boli lokálni, alebo dokonca zahraničné celebrity. A práve z toho dôvodu sa snažíme prezentovať hotel ako tradičný hotel, hotel s výnimočnou architektúrou a také miesto genius loci. It's a great hotel, wonderful staff. It's almost like being home away from home. This is why I keep coming back.